Pred nejakým časom sme sa s manželkou vydali na takú dovolenku na Baťov kanál do kajutovej lode a v podstate takto sme sa plavili zo Skalice až niekde do Uherského Hradišťa. Z tohto výletu sme si urobili potom také videjko na môj kanál o cestovaní. Mám taký koníček a tam v podstate si dávam takéto videjka, ktoré sú viac menej také pamiatkové, ale možno aj informačné pre ľudí, ktorí by chceli zažívať niečo podobné. Toto video bolo komentované, malo 20 minút, takže žiadny Hollywood, skorej vravím, ako bolo to skorej také zážitkové informačné video. No a na toto video sa mi ozvalo niekoľko ľudí, niekoľko známych, že super, sa im to páčilo, čo sa tam dá zažiť a že aj oni to pravdepodobne skúsia na ten baťak si urobiť takúto dovolenku. No potom o rok sme nemali čo robiť, tak sme vyskúšali zasa a dohodol som sa s jedným majiteľom takýchto lodí v Uherskom Hradišti, že sa dohodneme na tom, že za to, že mi na predĺžený víkend požičia nejakú takúto loď, tak mu urobím také krátke prezentačné video. Tento pán ale nechcel takéto dlhé, zážitkové, samozrejme chcel nejaké prezentačné do 3 minút, ako chce každý, také rýchle, dynamické niečo. Tak som mu vlastne z tých záberov poskladal niečo, to čo bolo pozitívne, kde v podstate to ukazuje, aká tam je super nálada, čo sa tam dá všetko perfektne zažiť. A vlastne takéto videjko som mu poskladal, dali sme to na internet. No a zase sa mi ozvali nejakí ľudia, že fajn, super, perfektné, dynamické videjko, dobre sa na to pozerá, ale už nevraveli o tom, čo sa tam dá zažiť a vlastne ani nespomínali, že či tam na základe toho videa pôjdu. Skôr spomínali formu toho videa, že sa im to nejak páčilo, hudba jedno s druhým. Takže v podstate takýmto spôsobom reagovali, ale ešte zaujímavejšie bolo, že neskôr som sa rozprával ešte s jedným známym takým cestovateľom, teda môjim známym je cestovateľ. No a vlastne on mi vravel, že tiež bol na Baťovom kanáli na podobnej dovolenke. No a vravel, že fajn bolo, super. No ale vraj, keby videl najskôr toto video moje, toto prezentačné video, no a potom by išiel na ten kanál, no tak by bol asi s prepáčením trošku ani nechcem to povedať. Lebo vlastne tento video v ňom vyvoláva oveľa väčšie očakávania od toho zážitku, ako to v skutočnosti bolo. No a vlastne potom na základe tejto skúsenosti som sa nad tým zamyslel, že takéto videá často sa robia vlastne, že aby klienta nejakým spôsobom zaujali, ohúrili ho, aby ho chytili a pritiahli. A vlastne môže to byť v niektorých prípadoch až kontraproduktívne, pretože tá služba môže byť dobrá, ale ten človek, ktorý sa na takúto reklamu nejakým spôsobom naláka, no tak potom má ešte oveľa väčšie očakávania. A keď tie očakávania nie sú naplnené, tak potom túto službu považuje za zlú. Napriek tomu, že zlá nie je, ale nespĺňa tie očakávania, ktoré má z toho videa. Preto si myslím, že dneska je na zamyslenie, alebo skrátka, že majú priestor vo veľa prípadoch, nie je to podľa mňa univerzálne, ale vo veľa prípadoch je lepšie robiť také autentické videá, ktoré popisujú tú realitu taká, aká je. A keď tí ľudia potom sú s tou službou alebo tovarom spokojní, pretože korešponduje s tým, čo vlastne videli v tej reklame, no tak potom vlastne túto skúsenosť oni šíria aj ďalej. A ja si myslím, že obchodníci určite uznajú, že toto je najlepšia reklama, ktorá sa šíri ďalej vlastne tým, že ju šíria tí klienti. Takže toto je moja skúsenosť. Ak máte vy nejaký iný názor alebo podobnú skúsenosť, skúste dať niečo do komentárov, budem tomu veľmi rád.